Meditácia odpustenia, ktorá je kľúčom k radosti zo života. Ak si želáš poznať tento stav odpustenia, ktorý je vedomým poznaním radosti zo života, ktorý už vie, že nie je čo odpúšťať, lebo všetko na našej ceste poznania životom nám slúžilo. Tak sa teraz pohodlne usaď alebo si ľahni, ako ti je príjemné. A dovoľ si úprimne z hĺbky tvojej duše, z hĺbky tvojho posvätného srdca, ktoré sa nachádza v strede hrudníka, ktoré je tvojim energetickým centrom,